Čaute Vaciňaku, zázračne som sa v roku 2026 dostala do Squid Game. Ani neviem ako. Okay. Dobre, ty si v dobre. Určite utekol z nemocnice. Nie, neutekol. Ja si robím z každého proste žart. Mňa to proste baví. Red light, green light. To kto by nepoznal pre pána Jana? To kto tu robí? Rar! To kto tu robí? Tento tu robí. Hej, jo, čo strieľaš? Mám ti ja zobrať tú pušku a zastreliť ťa? Poďme už hrať. One more game. Poďme na to. Dobre. Bolo 45 hráčov a 20 z nich odišlo. OK. Áno, ešte 5 nech dajú. Áno, už sú 2. Dobre. Prosím, nech sa tu nedá sotiť. To už tu nerobte. Čo? On tu sa dá, niektorí to majú. Dobre. Sa pozerám, že koľko mám batérií. Veď poďme. Dobre. Oh my god. Dobre, stojím. Ja sa normálne trasiem od strachu, že by ma zastrelili pri prvej hre. Dobre. Toho by mali zastreliť. Ahoj. Čo? Vy sa pohol. Dobre. A teraz sa pohol. Zastrelte ho. Však je frontu. Aha, týchto dvoch. Dobre. Ja už som v cieli. Dobre. Vy typkovia, aj vy to robíte? A ja to robím, počkajte. Ja sa to naučím, ako sa to robí. Počkajte. Poďte preč. OK. Tam niekoho zastrelili. Aha, vidíte. Počkajte. Prosím. Né. Sakra. Dobre, takže asi jeden na konci vypadol asi. Jupi, yeah baby. Nasledujte ma všetci. Ako dosť asi zomrel, keď toľko to peňazí. Ukážu, kto zomrel. 29 je nás len teraz. To zomrelo veľa. Ne, toto. Ja nesem zo sezóny 2. Áno, budeme mať toto. Yes. A záhadné, že som sa v roku 2026 objavil vo Squid Game. Tu máš jaký odupen celú hlavu, tu sprostu. Dobre. Čaute všetci. Áno, nech ma zatvoria dvere. Tak ako aj tí hráči chodili tým výťahom. Want to ripali rapi always lemonanty. OK, ako v tým predu oni mali. Podľa túto. Áno, je baby. Ja si stal prvú. Nech dať, ale dobre som si vybral podľa mňa.
ako to mám robiť? Mám takto šťukať do mobilu? Jaj. Prosím, nezlom sa do keľu. Yes! Dal som to. Tak som sa potil. Oh! Kamo, ne, kamo. Odúpem ťa. Oh! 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 Ty koľky. Koľka ti zomreli. Čau. Uííí. Aj, toto je dobré. Nie. Au, tak mŕtvý. To si pamätám. Pamätáte si tú scénu, keď on takto bol a jeho tak zastrelili. Bum. 9, 8, 7, 6, 4 a bum. 3, 2, 1, 0. Bum, bum. Oh, kamo, ne. A mňam, mňam. Zjedol som si tú sušenku. Koľky. Ale Squid Game ako bol slávny. Dosť slávny. Každý poznal. Aj tí, čo nemajú mobily, ho poznali napríklad. 13 playerov. Roar! Roar! Peniaze, dávajte. Ja to všetko vyhrám, uvidíte. Podľa mňa. Aha, tu spí. Prečo tam spí? On si kúpil revive. A to potom sa tak robí, ok? Podľa mňa, ja by som sa toto skôr ako tamto Mingu. Hide and seek. Prečo nechcete hide and seek? Vysvetlite mi to. Ako hide and seek bol ťažší, no ale ja mám radšej hide and seek než Mingo. Tam zomriem. Bingo, duguna dingiri, ra, duguna dingiri, ra, ringiringeru, ragala, chudup chup chira, chuguna vivunto, kya, duna vinivunto, kya, ram da dam da dam da dam da dam da dam, arinda ringa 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 di. Koľka ti? 3, poďte. Troje, ne. Tu poďte, nie. Dobre. Fú, prežil som to. Čo to robíte? Sa nehádajte. Dobre. Ja, on ma zhaduje. No. Dobre. Zatiaľ to som to prežil. Nemusel som to prežiť. Držím sa pri pohromade. Au! Blbec. Koľko ti? Tu. Dobre. Dobre, sme dvaja. Deväť, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Môj Bože. Ty sú malí. Ja to nevidím. Ukáž?
Tam sú otvorené dvere, takže tam asi niekoho zabili. Že ja nemám revive. Au, nie, nerobte mi. Nie, nerob. Ja odchádzam od nich. Koľko? Jeden. Tu do akých dverí? Kurník. Tu. Paroma. Ne! Ne! Nie som mŕtvy, nebudem. Nezomriem. Tak čaute diváci, uvidíme sa v ďalšom videu, čo bude asi napínavé. Uvidím, či ešte mám revive, počkajte. No jasné, že nemám revive, takže čaute.